Tak chalani mi hovoria Buggy, alebo teda prezývajú ma Buggy. Svojím menom sa volá Martin Voďa a parkour robím približne 4 a 3 čtvrte roka. Dostal som sa k nemu prostredníctvom filmu Yamakasi ešte v roku 2000-2001. Začal som skákať preto, lebo ma to bavilo a páčilo sa mi to, tak ma to tak oslovilo a vlastne rokmi, alebo teda rokmi tréningov sa moje myšlienky a filozofia a pohľad na šport zmenili. A teraz to už nerobím len preto, že ma to baví, ale robím to aj preto, že môže sa stať nejaká situácia, ktorej môžem ja niečo urobiť pre niekoho. Niektoré deti si ani neuvedomujú, že tým, že lozia po stromoch, preskakujú plot alebo bránu, alebo čokoľvek robia a prekonávajú nejaké prekážky, ktoré vlastne sú denné prekážky, že robia vlastne parkour. Hej. Ten parkour je vlastne tak, to sú fyzické predispozície ľudí, je to tak geneticky zakodované v nás. Je to taký prirodzený pohyb, to ani nevieme, že robíme, to je také podvedomie naše vlastne, že prekonám prekážku. Tak parkour vznikol v 80. rokoch vo Francúzsku, založil ho David Bell a filozofia parkouru vlastne spočíva v tom, že traceur, alebo teda bežec, prekonáva prekážky a snaží sa dostať z bodu A do bodu B a je jedno ako len čo najplynulejšie, najrychlejšie a najefektívnejšie. Parkour vlastne obsahuje viacero disciplín, je tam beh, to je hlavný prvok, potom preskakovanie, lezenie a vaulty, čo sú vlastne prekonávanie prekážok pomocou rúk a nôh, alebo teda svojich fyzických schopností. Parkour je vlastne fyzicky náročný šport a treba nielen, že len tak vyjdem von a urobím to, čo som videl vo videu, že skočím, ja neviem, z druhého poschodia, než skočím z toho druhého poschodia, to sú roky a roky príprav a tréningov, čiže na to musíte trénovať dosť dlho a vlastne byť, je to viac o psychike ako aj o fyzike, by som povedal, teda tá psychická spôsobilosť musí byť väčšia ako fyzická, pretože to, že sa postavím ja niekde na prekážku a mám medzeru 2 metre, hej, a som vo výške 50 cm, to je v pohode, to skočím, ale keď mám povedzme tú dvojmetrovú alebo 20 cm medzeru a som vo výške 20 metrov, tak to už je o inom a tam je tá psychika, čiže fyzická príprava je podstatná, ale musíte byť aj psychicky silní na to, aby ste mohli robiť parkour. Parkour môže robiť hocikto, len musíte vedieť ovládať svoje telo a mať nejaké fyzické zdatnosti, čož keď budete trénovať, posilovať, povedzme kliky, drepy, plávať, venovať sa tomu športu dlhšie, tak oni si tie nohy a kĺby, svaly zvyknú na tú záťaž a to už potom pôjde. Pred tréningom sa musíte nejakú fyzickú aktivitu, pri ktorej sa zahrajú svaly a kĺby a potom je veľmi dobrý a dôležitý, to sa nesmie vynechať, stretching. Potom už následuje tá hlavná časť, kde skáčete alebo teda trénujete nové cviky alebo staré. A zase po tréningu tiež musí byť stretching, pretože tie svaly treba uvoľniť, aby ste mohli urobiť regeneráciu. Nejakú regeneráciu musíte mať, pretože keď nemáte regeneráciu, tak sa zničíte behom pár dní, týždňov. Parkourová komunita funguje ako občianske združenie, je registrovaná ako občianske združenie a my sa združujeme na stránke www.parkour.sk, tam je vlastne náš domov, to je domovská stránka a tam sú všetky informácie a je tam aj fórum, takže tam nájdete všetko potrebné ohľadom tohto športu. Strach mám vždy, keď skáčem, alebo teda keď prekonávam nejakú prekážku, ale netreba preceniť svoje fyzické schopnosti ani psychické, lebo sa môže niečo stať, takže radšej si poviem, som na prekážke a poviem si, že fú, toto dneska nedám a radšej to dám inokedy, než aby som to nejak sílil a skočil to a stalo sa mi niečo. Ľudia, čo robia parkour, by teda nechceli, aby bol súťažný ten šport, čiže sa snažíme, aby sme vychádzali ako priatelia, kamaráti a navzájom si pomáhali jeden druhému a každý sa môžeme od toho druhého niečo naučiť, čiže to budovanie priateľstva, kamarátstva a pomáhania si. No, mojim snom by bolo teda do budúcnosti, alebo plán do budúcnosti vytvoriť parkourové ihrisko, alebo teda parkourový park, niekde tu v Bratislave a uvidíme, jak sa to všetko vyvinie.